dobrý deň, vitajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Vždy, keď sa mení vláda, Odchádza aj celá garnitúra šéfov štátnych podnikov, no a s tým sú spojené zlaté padáky. Presnejšie sú to mimoriadné odmeny, ktoré môžu dosiahnuť 10 tisíce, ba dokonca v jednom prípade sa hovorilo pred voľbami aj o 1 milióne eur. Ja sa o tejto téme, ale ešte o jednej, ktorá vás určite bude zaujímať, a to je vyučtovanie baru z Dubaja. Budem sa o tom všetkom rozprávať s predsedom Najvyššieho kontrolného úradu Ľubomírom Andrašim. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán predseda, veľmi rada, lebo vy ste vždy studnica zaujímavých údajov. Ja som povedala na úvod, že budeme riešiť mimoriadné odmeny, zlaté padáky, teda odstupné. Hovorilo sa naozaj o vysokých sumách, niektorí riaditeľia štátnych podnikov aj dostali. <kým> Ale čo je zaujímavé a exkluzívne teraz, o tom budeme hovoriť u mňa prvýkrát, to je práve ten dubajský bar v úvodzovkách, ale presnejšie. Plenum Národnej rady vás zaviazalo ako najvyšší kontrolný úrad, aby ste skontrolovali použitie štátnych prostriedkov v Dubaji počas výstavy. No a vy ste tak urobili a máte už aj výsledky so sebou. Ja to tu vidím, že ste pripravení. Čiže začneme tými odmenami možno. Pred voľbami sa hovorilo o tom, že riaditeľ letovej, letových prevádzkových služieb na Bratislavskom letisku by mal dostať milión eur ako odmenu. A toto celé sa nejako zastavilo, ale tá miliónová suma je úplne šialená. Sú aj iné podobné príbehy. Musím, pani redaktorka, povedať, že tie papiere, ktoré mám pred sebou, sú našim dôkazom toho, ako funguje naša krajina, ako fungujú štátne inštitúcie, ako spravujeme napríklad štátne podniky alebo štátne akciové spoločnosti a čo je neopísateľnou výhodou Najvyššieho kontrolného úradu, čo nikto nemôže spochybniť, je fakt, že my pracujeme s tými informáciami, ktoré získavame priamo v teréne, ktoré sú podložené detailnými zúčtovaniami, papiermi a už niekoľkokrát v minulosti sme na základe výsledkov našich kontrolných kontrol v štátnych podnikoch, v štátnych akciových spoločnostiach odporúčali nielen tej predchádzajúcej vláde, nehovorím teraz o úradníckej, ale tej, kde najprv bol premiérom pán Matovič, ale aj predchádzajúcim vládam, aby sa upravil zákon o štátnom podniku, aby sa upravili pravidlá získavania odstupného, ak niekto končí vo pozícii riaditeľa štátneho podniku, v pozícii člena predstavenstva štátnej akciovej spoločnosti alebo v dozornej rade, pretože nielen, že títo zamestnanci, ktorí pracujú a majú pracovať pre štát, majú veľmi lukratívne mesačné mzdy, tak ešte majú záujem získavať podľa dnes zle nastavených pravidel veľmi lukratívne koncoročné odmeny na základe hospodárskeho výsledku tej spoločnosti, v ktorej pôsobia, ale častokrát získavajú aj veľmi neštandardné zlaté padáky. Tie zlaté padáky sa pohybujú niekde na úrovni od 50 do 100, 150 tisíc eur a práve tým, že sme túto vec veľmi aktívne komunikovali, vali prostredníctvom médií s verejnosťou, pretože sme aj my vďaka našim kontrolám urobili tlak na poslancov na vládu. Došlo k úpravám v zákone. Najvýraznejšie úpravy z hľadiska odstupného sa dotýkajú ústavných činiteľov, ale tie neštandardné a častokrát veľmi nespravodlivé odmeňovanie zástupcov štátu v štátnych podnikoch alebo v podnikoch, kde má štát nejakú percentuálnu účasť, to sa ešte nepodarilo zmeniť a verím, že aj na základe tých udalostí, ktoré sa de- tu v posledných dňoch, kde sa hovorí o niekoľko tisícových odmenách pre predstaviteľov štátnych podnikov, či už v oblasti energetiky, v oblasti lesov, ale aj iných. Takže sa podarí zmeniť zákon a že my nebudeme odmeňovať štátnych zamestnancov, tých štátnych reprezentantov v týchto podnikoch na základe toho, že štátny podnik má výnimočné postavenie. Vďaka tomuto výnimočnému postaveniu vie vygenerovať aj dobrý zisk a vďaka tomu, že vďaka výnimočnosti a dobrému zisku zrazu si niekto príde na na 100, 150, 200 tisíc koncoročnej odmeny. To je nespravodlivé, takýto systém nie je funkčný, nie je hospodárny, toto nie je tá vizitka, ktorú by chceli vidieť samotní občania a sme toho názoru na Najvyššom kontrolnom úrade, že tento zákon sa musí upraviť a musia sa nastaviť regulácie a aj stropy pre odminovanie zástupcov štátu, či už v štátnych spoločnostiach alebo akciových spoločnostiach. Ja sa vrátim k tomu miliónu, lebo tam to nakoniec vyplatené nebolo, ale letové prevádzkové služby aby sme len vysvetlili, to je v podstate podnik, ktorý riadi letovú premávku nad Slovenskom, nad územím Slovenska a priamo na jednotlivých letiskách tam pracujú dispečery. A tam sa naozaj hovorilo o tom, upozorňovali na to už pred voľbami. Myslím, že aj Peter Pellegrini to bol, ktorý upozorňoval, že až milión, miliónová odmena. A to je asi presne ten prípad, že sa zdvihli poplatky, tým pádom sa zvyšili tržby. A, ale milión to už je trošku veľa, nie? Najpodstatnejšie je to, že štátny podnik, štátna akciová spoločnosť častokrát má monopolné postavenie, pôsobí vo segmente, kde nie je štandardná hospodárska súťaž a preto aj hospodársky výsledok z hľadiska kladných čísel môžete mať úplne iný, ak by ste boli v tom prostredí, kde je hospodárska súťaž, kde musíte súťažiť so súkromnými spoločnosťami o to, aby ste dosiahli si zisk. Ak hovoríme napríklad o letových prevádzkových službách, tak treba povedať, že to je podnik, ktorý ťaží z postavenia, pretože nikto iný nemôže v tomto prostredí konkurovať z hľadiska riadenia letovej prevádzky, či už nad územím Slovenskej republiky, alebo v blízkosti letísk, keď idete pristávať s lietadlom. Sú tam stanovené poplatky, tie poplatky určuje štát a tie poplatky nie sú výsledkom veľkej šikovnosti ľudí, ktorým v tom štátnom podniku pôsobia, ale sú výsledkom toho, že sa nejak zaregulovala cena. A preto ten zisk, preto tie pozitívne ekonomické benefity by nemali byť preklopené do odmeňovania vrcholového manažmentu tejto spoločnosti, mali by byť použité na platy zamestnancov, ale čo je najdôležitejšie, mali by byť použité na modernizáciu tohto podniku, pretože ak nebudete modernizovať navigačné systémy, ak nebudete modernizovať informačné systémy, ktoré tento podnik používa, tak sa môže stať, že väčšina letov bude Slovensko-Bratislavu obchádzať, že bude riziko toho, že kvôli zastaralej technike môže dôjsť k nepríjemnej situácii pri pristávaní alebo pri vzlete prípadne? lietadla budeme svietiť lacnými čínskymi lampičkami. Aj také som počula, že teda pri obstarávaní sa tam všeli, čo technicky riešilo v nejakých minulých rokoch. No, vedľajšie. Nechajme teraz letisko letiskom. Nedostal ten milión, teda nie, nebolo vyplatené. My sme tam boli aj na kontrole, upozornili sme na neštandardné vzťahy aj z hľadiska mzdového ohodnotenia zamestnancov, vyslúšili sme si za to kritiku. Treba povedať, že my kritiku bereme aj ako spätnú väzbu, my máme všetky naše argumenty podložené, vychádzali sme aj z porovnania medzinárodného, pretože zastupca Najvyššieho kontrolného úradu pôsobí v Európskej organizácii, ktorá má komplexný pohľad na túto problematiku z hľadiska dát, z hľadiska informácií. Teda to nebol ani môj pocit, ani pocit mojich kolegov kontrolorov, ale to boli fakty čo je veľmi dôležité, pani redaktorka, to nie je len otázka poskytovania odmeny, odmeňovania vrcholových predstaviteľov štátnych podnikov, štátnych akciových spoločností alebo aj iných organizácií, ktorých zriadovateľom je štát alebo štátna inštitúcia. Tam je aj veľmi dôležitá otázka vyvozovania osobnej zodpovednosti. Pretože na jednej strane títo predstaviteľia chcú mať veľké mesačné mzdy, chcú mať veľké koncoročné odmeny za hospodársky výsledok, ktorý je ale výsledkom toho, že ten štátny podnik má výnimočné postavenie, to nie je výnimočným manažovaním a riadením tejto inštitúcie a na druhej strane mnohí títo predstavitelia odmietajú odmetaj, preberať osobnú zodpovednosť za ich rozhodnutia, ktoré častokrát napríklad vedú k zmarenej investícii, vedú k tomu, že je plýtvanie identifikované najvyšším kontrolným úradom a v takýchto prípadoch veľmi ťažko nachádzame konkrétne príklady, kedy štatutár ministerstva, kedy minister vďaka našim zisteniam a identifikovaniu pochybností, vyvozoval aj osobnú zodpovednosť voči predstaviteľom takýchto štátnych inštitúcií. Čiže sa to napíše v novinách, povie sa to v televízii a je z toho taká malá búrka v pohári vody, vy zistíte niečo a minister nepotrestá toho. Minister ten štatútar častokrát odmieta, alebo nejde až do toho kroku, kedy chce vyvodiť osobnú zodpovednosť. My máme niekoľko prípadov v rámci našich kontrolných aktivít, že dávame veľmi vážne závery voči ústredným orgánom štátu, väčším ministerstvam napríklad, že ak sme zistili takéto pochybenia, ak vznikla škoda pôsobením takýchto nezodpovedných hospodárov v rámci tých konkrétnych štátnych podnikov, ale napríklad aj v rámci samotného ministerstva a tá škoda bola zaplatená zo strany rezortu alebo zo strany uh, daného podniku, tak táto škoda by mala byť predmetom rokovania škodovej komisie a škodová komisia ako nezávislý orgán, ktorý vyplýva zo zákona, by mala povedať, že ako sa s touto škodou naloží. Že či ju vezme tá organizácia, inštitúcia na svoje triko a ju zaúčtuje do vlastného účtovníctva a bude výsledkom negatívneho hospodárenia tej konkrétnej organizácie alebo tú škodu s osobní tým, ktorý ju spôsobí spôsobili. Samozrejme, 10 miliónov škodu neviete zosobniť jednému človeku, lebo takto zákon nie je nastavený, ale môžete mu zosobniť minimálne do výšky 3 alebo 5 mesačných platov a aj to už je veľmi vážny signál pre tých ostatných reprezentantov štátu, či už v rámci ústredných orgánov štátu, alebo v štátnych podnikoch, a akciokách, že ak urobia pochybenia, ak urobia takéto zlé rozhodnutia, tak bude to nielen na ich hambu, ale že v konečnom dôsledku môžu nie za to zodpovednosť aj tým, že budú musieť časť tej škody, ktorú spôsobili, uhradiť aj oni zo svojho vlastného vrecka. My sme tu spomenuli, alebo vy ste spomenuli, štátny podnik Štátne lesy. Tam tiež bola vysoká odmena vyplatená, tam išlo 68 tisíc eur. Dobre hovorím? Je či... snaha opäť za minulý rok vyplácať odmeny pre štatutárov tohto štátneho podniku, len preto, že majú pozitívny, kladný hospodársky výsledok. Keď som bol na rokovaní s novým pánom ministrom, naozaj som veľmi... Bolo rád, že a som musel súhlasiť s ním, že nechce takúto odmenu vyplatiť, chce si ju nechať zdokumentovať a chce vidieť, že aké mali ciele zadefinované v rámci tohto štátneho podniku, ako ten zisk vznikol, ak vznikol napríklad tým, že sa speňažilo drevo, že sa získal tým, že sa nevykonávali napríklad aktivity súvisiace s obnovou lesa a len preto mám kladný hospodársky výsledok, tak to vôbec nemôže znamenať, že idem niekomu vyplatiť odmenu. Ak by vedenie podniku vymyslelo nový projekt, aby prišli s projektom, ktorý dovtedy nefungoval a priniesol by napríklad vďaka novým aktivitám zisk na úrovni 10, 15, 20 miliónov, tak je pochopiteľné, že za takúto novú aktivitu, za takýto pozitívny prístup je možné vyplácať odmenu, ale naozaj je do neba volajúce, ak reprezentant štátu, ak človek ktorý sa zodpoveda ministrovi alebo predsedovi vlády, má vyššiu, výrazne vyššiu mesačnú odmenu a ešte keď odchádza zo svojej pozície aj za pochybenia, získa nie že niekoľkonásobne, ale 10, 15, 20 krát vyššiu odmenu, na akú má napríklad po odchode z funkcie, e, svojej funkcie nárok predseda vlády Slovenskej republiky, alebo ako má nárok pri odchode z funkcie ktorýkoľvek minister, ktorý v konečnom dôsledku pred verejnosťou pred premiérov, pred parlamentov zodpoveda za fungovanie tohto podniku. Teda toto je niečo chore v našom štáte. Na toto najvyšší kontrolný úrad dlhodobo upozorňuje a sme presvedčení, že treba zmeniť zákon o štátnom podniku. Ten tu máme od roku 1990. Je to zákon, ktorý ešte reagoval na situáciu z pred 30 rokov. Úplne sa zmenil priestor, v ktorom tie podniky podnikajú. Zmenila sa situácia, je iný tlak na zodpovednosť týchto reprezentantov, úplne iné mzdy, odmeny dostávajú mesačne, ako dostávali tí, ktorí to riadili pred 25 rokmi. Preto, ak chceme to, o čom tu rozprávame, zmeniť, je potrebné zareagovať na odporúčania NKU a je potrebné komplexne zmeniť zákon o štátnom podniku a treba zmeniť aj pravidla, za akých sa poskytujú odmeny pre reprezentantov, ktorí pôsobia v štátnych akciových spoločnostiach alebo spoločnostiach, kde je akcionárom Slovenská republika. No, na to treba tých 76 poslancov minimálne, aby sa to stalo. Ešte jeden takýto pekný príbeh. Všeobecná zdravotná poisťovňa. Bývalý generálny riaditeľ Richard Strapko, súčasná šéfka Všeobecnej zdravotnej poisťovne Luba Halinková, bloguje a v jednom z jej blogov som si prečítala, že Richard Strapko stále, napriek tomu, že už teda je odvolaný, stále je ešte súčasťou nejakého toho zamestnaneckého, alebo respektíve je v stave, hej, vedený. Ale nechodí do práce, ale, ako písala pani riaditeľka, zlepšuje si svoje golfové zručnosti v pracovnom čase za plat, ktorý mu my, daňoví poplatníci, sa mu naň skládame. Otázka je, vy viete kontrolovať aj Všeobecnú zdravotnú poisťovňu a tento konkrétny prípad, lebo tam tiež ide o nejaký 8 tisícový plat, alebo koľko to má, nechcem to úplne presne dávať, ale sú to šialené peniaze. Odpoveď je veľmi jednoduchá, áno. Národná autorita pre externú kontrolu má právo kontrolovať všeobecnú zdravotnú poisťovňu. My už dnes máme podrobnú rizikovú analýzu tohto štátneho podniku, tejto štátnej inštitúcie. Ona nakladá s niekoľko miliardovým majetkom, s niekoľko miliardovým finančným krytím pre poistencov štátu z hľadiska poskytovania zdravotnej starostlivosti. A mnohí by si mysleli, že 8 tisíc je len kvapka v mori, ale aj v rámci kontroly, ktorú pripravujeme pre budúci rok, Rok, lebo chceme, aby dobehol tento rozpočtový rok, lebo ak by sme kontrolovali rok 22 v roku 23, tak naša odpoveď na otázku, ako to funguje v roku 24 podľa situácie z roku 22, by bola veľmi nekorektná. Preto mm -hmm. tieto informácie my máme k dispozícii, pôjdeme sa pozrieť na to, ako naklada s verejnými prostriedkami všeobecná zdravotná poisťovňa, ako má nastavený systém z hľadiska transparentnosti rozhodovania a určite sa pozrieme aj na to, ako sú odmeňovaní vrcholoví pred tejto inštitúcie, ako sú odmeňovaní členovia dozornej rady, ako si dozorná rada plní povinnosti, ako členovia dozornej rady, šéf dozornej rady je napomocný v súčasnej poverenej pani riaditeľke v tom, aby si urobila poriadok napríklad aj s takýmito zamestnancami. A ak to nemá v kompetencii vedenie poisťovne, tak musí do toho vstúpiť rezort zdravotníctva a musí ministerstvo, ktoré je zriadovateľom Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ktoré nesie zodpovednosť za to, ako to funguje, musí si zavolať na koberček toho, kto ešte je zamestnancom všeobecnej zdravotnej a musí jasne povedať, že takto to ďalej nemôže ísť a nielen z hľadiska zákonnosti, ale aj z hľadiska, z hľadiska, morálky a etiky, pretože pre štát je to najpodstatnejšie nielen, že mám dodržiavať zákon, lebo to by malo byť prirozené, to má byť v nás, ale veľmi dôležité je to, že či môjim konaním degradujem štátnu inštitúciu, či ju ťahám niekde do úrovne netransparentnej, nefunkčnej organizácie a ak to takto funguje, ako to opisuje súčasné vedenie poisťovne, tak to je veľmi zlé a mala by v prvom rade konať rezortná inštitúcia alebo pani ministerka prostredníctvom svojich zástupcov, aby pomohla poverenej riaditeľke urobiť si poriadky s takýmito zamestnancami. Aby nechodili hrať golf za naše peniaze. No, napríklad ďalší príbeh. Bývalý úradnícky minister pán Dovhun, minister hospodárstva. Takisto dvojmo odstupné. Jedenkrát ako minister, druhýkrát ako manažér štátneho podniku SEPS, Slovenská energetická prenosová sústava. Dostal to vyplatené dvakrát tam, čo tam vy viete zasiahnuť, alebo je to všetko košer? Pani redaktorka, možno musím povedať, že najvyšší kontrolný úrad nemá kompetenciu, na základe ktorej by sme vedeli niekomu povedať, že to musíš robiť tak alebo nejako inak. Práve aj preto sme nezávislou inštitúciou. Naše rozhodnutia nie sú napadnutelné na súde, pretože my konštatujeme stav a tie opatrenia musí príjmať ten, koho sa to týka. Teda buď fyzická osoba, menežer, minister, generálny riaditeľ alebo inštitúcia ako taká. V mnohých prípadoch odstupujeme naše zistenia aj premiérovi, aby sa k tomu vyjadrila vláda, lebo potrebujeme poznať názor vlády a vláda sa musí uzniesť, akú úlohu da konkrétnemu ministrovi, aby sa tie nedostatky, o ktorých my hovoríme, v množstve kontrol neopakovali. Poďme a v tomto k tomu prípade, v tomto prípade my asi nepôjdeme do kontroly, pretože je jasné, že odmenu dostal aj jednu, aj druhú. Je jasné, že to je morálno-etický rozmer, pretože o tom, čo sme doposiaľ diskutovali, tak ako je zle nastavená legislatíva, umožňuje takéto odmeny. Teda ak by sme na kontrol prišli, nemohli by sme skonštatovať, že to bolo vyplatené v rozpore so zákonom a tá odmena by mala byť vrátená. Oveľa vážnejšia vec v tomto prípade je to, že či tá odmena bola vyplatená z hľadiska morálky, etiky a ak Úsudia kompetentne, že to bolo nemorálne a ak by to usudil najmä bývalý minister, tak by tieto finančné prostriedky mal on osobne vrátiť, lebo neexistuje dnes zákonná páka, zákonný nástroj, aby sme ho prinútili takto nemorálne vyplatenú vysokú odmenu vrátiť späť do rozpočtu organizácie, v ktorej pôsobil. Necháme odmeny, zlaté padáky a všetky tieto krásne okrúhle sumy, o ktorých by sníval asi každý jeden slovenský zamestnaný človek, ktorý na takéto peniaze si nepríde možno za celú svoju kariéru. A poďme sa pozrieť do Dubaja. No, tam bolo všeli. Čo videli sme video, ako Richard Sulík s rukou nad hlavou zahlasil, že dnes treba vypiť bar. Ale to bola iba asi nejaká jedna z tých dielčích čerešničiek. Lebo tam sa hovorilo, že tam, nie, nie že hovorilo, minister Hirman, ktorý nastúpil po Richardovi Sulíkovi, sám povedal, že sú tam nevyplatené faktúry. Čiže čo ste zistili po tom vašom poloročnom zhruba prieskume? kontrolu v rámci rezortu hospodárstva sme nerealizovali len na základe našich rizikových analýz, pretože už pred rokom sme povedali, že máme v hľadačiku účasť Slovenska na XP v Dubaji, že to preveríme, keď sa celé podujatie ukončí, keď sa uzatvoria faktúry, keď sa uzatvorí účtovníctvo, keď sa vyhodnotí celý tento projekt a jeho prínos pre reprezentáciu Slovenskej republiky. Prišli sme na ministerstvo hospodárstva aj na základe uznesenia pléna Národnej rady, pretože jediný, kto môže ukladať povinnosti NKU z hľadiska výkonu kontroly je plénum Slovenského parlamentu. Ak sa väčšina poslancov zhodne v pléne, že máme takúto kontrolu vykonať, my sme ju povinni vykonať. Išli sme do priestoru rezortu hospodárstva, preverovali sme nie len balík 8 miliónov, ktoré pre tento účel málo k dispozícii toto ministerstvo, ale pozreli sme sa aj na ďalších 15 ústredných orgánov štátu, ktoré sa zúčastnili na tejto výstave a teda celkový balík verejných zdrojov zo štátneho rozpočtu, ktoré smerovali do podpore podpory našej reprezentácie v Dubaji sa dostali až na úroveň viac ako 11 miliónov EUR. Ak sme preverovali konanie rezortu hospodárstva, musím vám povedať, že to nie je len otázka konzumácie nevypitého alkoholu, to je už asi taká malička čerešnička na torte. Oveľa vážnejšie nedostatky sme identifikovali z hľadiska celého manažmentu, celej prípravy našej expozície v Dubaji. Identifikovali sme zmarené investície pre výstavbu vlastného pavilónu. Tie zmarené investície sú na úrovni viac ako 115 tisíc eur. Následne sme museli zaplatiť kvôli zle riadenému, manažovanému projektu viac ako... 330 tisíc eur na predlženie zmluv, ktoré sme mali v rámci Dubaja, pretože sme neskoro v rámci rezortu hospodárstva urobili verejné obstarávanie, predlžoval sa čas pôsobností a pobytu našich exponátov v Dubaji. Nakoniec veľmi zlým manažovaním sme platili ďalších 25 tisíc za to, že tie veci, ktoré sa priviezli na Slovensko, museli ostať v bratislavskom prístave, lebo si ich nemal kto zobrať. Dodnes sme nedostali odpoveď od ministerstva, čo idú urobiť s majetkom, ktorý priniesli späť na Slovensku a má hodnotu viac ako 1 milión eur. Teda tých problémov, ktoré súvisia aj s finančným vyčíslením v rámci EXPA je oveľa viac. A myslím si, že táto kontrola pomôže najmä súčasnej pani ministerke, aby úplne inak nastavila prípravu našej účasti na tejto svetovej výstavbe EXPO v Japonsku v Osake. A ak budú rešpektovať na ministerstve hospodárstva naše odporúčania, verím, že v Japonsku takýto žalostný stav nebudeme identifikovať a nebudeme konštatovať to, čo konštatujeme pri Exped Dubaj, že množstvo verejných zdrojov, minimálne viac ako 660 tisíc eur, bolo použitých v rozpore s rozpočtovými pravidlami. Ministerstvo nevie vykázať napríklad ani to, ako bolo zúčtovaných 2,2 milióna pre obchodnú spoločnosť, ktorá podporovala služby a aktivity v rámci nášho pavilonu, Teda tých vecí je oveľa viac. My výsledky tejto kontroly sme dnes poslali predsedovi parlamentu, pretože poslanci majú právo túto správu prerokovať v pléne a aj oni môžu prijať konkrétne uznesenia, či už voči súčasnému vedeniu ministerstva, alebo môžu povedať aj svoj názor voči tým, ktorí tento projekt Expo Dubaj manažovali nie od roku 2020, ale od roku 2018 až do roku 2023. To boli stále tí istí ľudia, alebo tam sa to prestriedalo pri ľudia výmene sa, vlády. Ľudia sa menili, menili sa osoby a obsadenia, vďaka tomu sme mnoho požadovaných dokumentov, ktoré mali preukázať dodržanie princípov, zákonných princípov hospodárnosti, efektívnosti, ale aj účelnosti použitia štátnych verejných prostriedkov sme od ministerstva nedostali. Napríklad už spomínaný alkohol za sumu viac ako 100 tisíc eur bol nakúpený rezortom hospodárstva. Dodnes nemáme k dispozícii dokumenty, že či ten alkohol bol nakoniec odovzdaný tým, ktorí prevádzkovali reštauračné alebo tie občerstvovacie pri priestory v, rámci nášho pavilónu. Beží tam súdny spor, kde je spochybnené konanie ministerstva hospodárstva, kde ešte naša republika môže prísť o viac ako 100 tisíc eur za to, že si rezort hospodárstva nesplnil záväzky k niekomu, kto si nesplnil ani záväzky voči Slovensku, ale tým, ako boli zle nastavené zmluvné vzťahy, dnes Slovenská republika a rezort hospodárstva ťaha za kračí koniec. Teda ak sa dostaneme, pani redaktorka, k tej sume, ktorá najprv bola rozpočtovaná na úrovni 6,5 milióna, bez akýchkoľvek odborných argumentov materiálov bola navýšená na 8,9 milióna. A nakoniec sme skončili pri 7,9 milióna. To všetko ukazuje, ako ten proces nebol riadený, ako tam nefungovala finančná, administratívna kontrola, ako sa robili ad hoc kroky, ktoré raz sa urobili, potom sa zrušili a potom sa opäť niečo na novo naštartovalo. A myslím si, že aj na základe tejto kontroly príjme súčasná pani ministerka také opatrenia, aby v budúcnosti, ak pôjdeme na kontrolu na ministerstvo hospodárstva, sme získali uistenie, že systém vnútornej kontroly, systém používania verejných prostriedkov má pravidlá a má najmä nastavené také pravidlá, že ten, kto ich poruší, si bude vedomý toho, že bude niezaj osobnú zodpovednosť. My v rámci kontroly preverenia Expa Dubaj sme odporúčali ministerstvu aj vykonať ďalšie šetrenia, ktoré môžu vyústiť až do vyvozovania osobnej zodpovednosti? Môžem sa opýtať, Určite. v tomto prípade osobná zodpovednosť, myslíte finančná, alebo tam môže byť aj nejaká trestnoprávna koncovka v tomto celom príbehu? Zatiaľ v tejto chvíli hovoríme o osobnej zodpovednosti, teda to tej zodpovednosti zamestnanca voči zamestnávateľovi a možných nástrojoch z hľadiska pracovných zmluv a aj nesenia zodpovednosti finančnej v kontexte toho, čo umožňuje zákon. My už v minulosti sme komunikovali túto kontrolu s generálnou prokuratúrou, lebo sa o to začala zaujímať aj ona tieto výsledky majú k dispozícii oveľa detaľnejšie zistenia, ktoré máme popísané. Aj v protokole sme konzultovali s orgánmi činnými v trestnom konaní. Ak oni usúdia, že v tomto vidia aj problém, ktorý je na hrane trestnoprávnosti a je potrebné to ďalej posúdiť. My sme maximálne súčinní. Ja z mojej pozície predsedu kontrolného úradu zbavím kolegov kontrolorov mlčanlivosti, aby dali ďalšie dôkazy, ktoré sme počas výkonu kontroly získali. Myslím, si, že je najvyšší čas, aby na Slovensku sme aj vyvozovali osobnú zodpovednosť, aby to nebolo len o tom, že niekto niečo urobil. Všetko to dáme do formálnej roviny, alebo to dáme do takého nejakého cloudového oblač oblačkového riešenia, kde nakoniec všetci sa usmievajú a nikto nie je zodpovedný a všetci sa ukryjú práve za to zahmlenie, ktoré týmto vzniklo. My túto kontrolu, ak uznajú orgány činné v trestnom konaní, a uznajú za to, že výsledky tejto kontroly je potrebné dať aj do roviny trestnoprávnej, tak budeme maximálne súčinní. My ale nie sme policajti, my nevieme tieto veci detailne posúdiť, nevieme, že či to, čo sme zistili, my stačí na to, aby mohlo byť znesené obvinenie, ale minimálne sme toho názoru, že došlo k porušeniu povinnosti pri z jeho majetku z hľadiska osobnej zodpovednosti a tu je na rade vedenie ministerstva hospodárstva a vedenie rezortu musí povedať, že čo s týmito zistí, ktoré poukazujú na nehospodárne, nezakonné a neefektívne používanie verejných prostriedkov z nášho pohľadu minimálne na úrovni tých 600-630 tisíc eur. Nehovoríme ešte o tej sume 2,2 milióna pri obchodnej spoločnosti, pretože tam sme skonštatovali, že rezort hospodárstva nebol schopný nám preukázať, že či tie peniaze, ktoré boli poskytnuté tejto spoločnosti, či boli použité pre ten účel, pre ktorý sa poskytli, či boli správne zúčtované, pretože zatiaľ na rezorte mali len k dispozícii preberacie protokoly, ktoré nehovoria o tom, že aká práca z hľadiska akého objemu, z akých časohodín boli reálne vykonané a že či či tie fakturované sumy zodpovedali tomu, čo za to bolo rezortu hospodárstva a možno aj návštevníkom nášho pavilónu v Dubaji poskytnuté. No, tak to bude asi celkom drahé expo a celkom drahý bar. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a dovidenia. Držím palce, nech pozranie. sa vám darí. Ďakujem veľmi pekne, príjemný zvyšok na vašim divákom želám. Na no mojim hostom bol dnes predseda Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky Lubomír Andraši. Vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Dovidenia.